Ahojte, ja vás vítam pri tomto videu a toto video by som chcela urobiť ako taký titulný diel do novej série a bola by som rada, keby je toto séria proste obyčajných kecacích videí o záležitostiach, ktoré zaujímajú vás o mne, ale aj všeobecných záležitostiach, na ktoré by ste možno, že vy radi počuli odo mňa môj názor. Budem rada, ak mi vydáte sami nejaké tie námety, o čom točiť. Budem rada, ak mi to napíšete buď do komentárov, alebo na Facebook, alebo formou správy nejako proste. Takže si nájdete spôsob, ako teda sa so mnou nejako skomunikovať a dať mi to vedieť. No a tento titulný diel by som rada urobila o veci, na ktorú sa ma veľmi často pýtajú ľudia. Nie len v rámci YouTube, ale aj v reálnom živote, v skutočnosti, a tou vecou sú tetovania. Vy ste si už určite tiež všimli, že niekoľko tetovaní mám. Mohli ste vidieť tie, ktoré mám na rukách, možno to, ktoré mám za uchom. No a ja vám teda dnes poviem niečo bližšie o mojich tetovaniach, ale aj o tetovaniach všeobecne. Dobre, tak na začiatok by možno, že bolo dobre povedať niečo o histórii tetovania, pretože mnohí ľudia si myslia, že tetovanie je nejakým takým trendom novodobým, moderným. No nie je to pravda, pretože tetovanie má veľmi dlhú históriu, jeho história siaha až do praveku, kedy vlastne tetovanie malo rôzne náboženské a rituálne účely, prípadne podľa napríklad mumifikovaného tela, tzv. Ötziho, ktorý sa našiel v, myslím, že Alpách a je to teda telo spred 5300 rokov zhruba. Usudzujú odborníci a archeológovia, že tetovania sa v tej dobe používali aj na rôzne liečebné alebo takéto terapeutické účinky, alebo teda, že malo tetovanie spôsobovať zníženie bolesti alebo podobné záležitosti. Takže naozaj to nie je nič moderné, tetovania samozrejme prešli mnohými štádiami, mnohými premenami a dnes je to naozaj tetovanie skôr estetickou záležitosťou a majú ho hlavne mladí ľudia, ktorí tým vlastne vylepšujú svoje telo. Čo sa týka mňa a tetovania, tak to je veľmi dlhý príbeh. Ja som začala svoju tetovaciu púť už pred vyše 5 rokmi v podstate. Mám 20 rokov, čiže v 15 som si dala urobiť moje prvé tetovanie. No a mám ich momentálne k tomuto dňu celkovo 7. Ja neviem, možno, že vám ich aj ukážem niektoré. Moje prvé tetovanie je toto na prste. Je to zrovna teda úplne presne to, čo som chcela, alebo aspoň tak, ako som to chcela. Je to vlastne tetovanie, mali to byť dve rovnaké čiarky, má ho aj Miley Cyrus a dala tomu vlastne Miley výraz, že každá láska si je rovná. Mne sa ten nápad extra páči, je to podľa mňa perfektné, ale teda v 15 rokoch mi chlapec, ktorý mi robil tetovanie, nevedel povedať, že na prstoch sa to extrémne rozmazáva. Proste na prstoch vám to tetovanie neostane rovnaké ani prvé 2 týždne. Druhé tetovanie je teda tiež ešte na prste od toho istého chlapca, je to toto. Je to znamenie váhy. Som teda narodená v znamení váhy. No a celkom ma to aj vystihuje, pretože naozaj som taká váhavá a mám mnoho tých charakterových čert, ktoré majú váhy. Ale teda toto tetovanie, ako vidíte, je už opravované, pretože tiež sa mi dosť rozmazalo, ale teda už sme ho trošku opravili, ešte asi pôjde na 1-2 opravy a dúfam, že už potom bude v pohode. Ďalšie moje tretie tetovanie je toto za uchom. Je to vlastne husľový a basový kľúč a veľmi veľa ľudí mi hovorí, že proste toto tetovanie má už takmer každý. Ja viem, že toto je bežné tetovanie, dokonca poznám babu, ktorá má úplne na rovnakom mieste to tetovanie ako ja, ale pre mňa to má taký extra význam, tým, že hrám na basovú gitaru, tak je to úplná paráda a ten husľový kľúč tam musí byť, lebo bez neho by tá hudba proste nebola. Ďalšie teda v poradí už 4. tetovanie, mám na bruchu, to vám ukazovať nebudem, proste z estetických dôvodov, ale ukážem vám jeho návrh. Mám vytetovaného tohto vtáčika, ktorý teda nesie kľúč a je to tetovanie s mojou najlepšou kamarátkou, ktorá má teda tohto druhého. A je to teda tak, že oni vlastne letia od seba, dívajú sa na seba, máme to tak vytetované a je to veľmi pekné, mi sa teda páči, ja som s tým veľmi spokojná. Ďalšie tetovanie mám na chrbte, to vám už ukážem, s tým už problém až taký veľký nemám. Ďalšie tetovanie je toto, ktoré mám na chrbte.
A je to teda jeden zo znakov vo Feng Shui a je to ako keby základný harmonický znak. Má ho môj otec v kancelárii a mne sa to veľmi páčilo, takže som sa dala vytetovať. To miesto, vidíte, že tam mám aj jazvu, ako mohla som ho dať aj trošku lepšie teraz, ale aj tak ako som s tým stále spokojná a veľmi sa mi páči ten dizajn, ako je to pekne tou červenou. Vybrali sme veľmi peknú červenú, takže to sa mi veľmi páči. 6. tetovanie je teda toto srdiečko, ktoré je ako keby podstou môjmu dedovi, ktorý sa volal František, preto je tam to F. No a srdiečko a nekonečno, to asi všetci vieme, čo znamená, takže to je tak. No a pri ňom mám hneď ďalšie tetovanie, to je tento nápis. No a tento nápis má svoj pôvod v Budatinskom hrade, alebo teda zámku, ak chcete. Je to Ignis et ars supplant natura defectum a znamená to oheň a umenie nahradzajú nedostatky prírody. Tento citát sa mi neskutočne páčil a keď som videla to, akým je písmom urobený, tak som si povedala, že toto musím mať. Takže toto je zatiaľ moje posledné tetovanie. No teraz by sme asi mohli pristúpiť k takým najčastejším otázkam, ktoré dostávam ohľadom tetovania. No a jedna z najčastejších otázok je to, ako prebieha tetovanie. Je to v podstate veľmi jednoduché a väčšinou ste už potetovaní skôr, ako si to stihnete nejako všetko uvedomovať. Hlavne tie prvé razy, keď ste to ešte taký nadšení. Väčšinou, alebo teda väčšina Peterov to dnes robí tak, že vy si vlastne vyberiete niečo, čo sa vám páči. On to potom s vami nejako prekonzultuje, nejako to graficky spracuje, možno, že to nejak ako ešte doťukne, aby to bolo fakt pekné. Pomôže vám vybrať presne miesto, kde by ste to chceli a začne sa tetovať. V podstate on ako keby prekreslí váš návrh na cez taký špeciálny papier, aby to vlastne sa otlačilo keby na opačnú stranu toho papiera, natrie vám ruku, alebo miesto proste, kam to idete si dať natetovať, potom to tam prilepí, osne tam ten otlačok a cez to vlastne tetuje, ako keby takú predlohu má. Tak, je to tam vlastne už nakreslené na tej koži. Tetovanie trvá samozrejme v závislosti od toho, akého máte veľké, rozsiahle, či sú to iba obrysy, alebo či je to tieňovanie. Moje najdlhšie tetovanie trvalo asi 1 hodinu a 3/4, a myslím, že to bolo tu na tom chrbte. To trvalo naozaj najdlhšie, tam bolo veľa toho tieňovania, takže tomu trvalo dlho. No a vy vlastne potom, ako ste potetovaní, tak vám to zabali do takej fólie, natrie vám to špeciálnym takou vazelínou, takou špeciálnou masťou, aby vám to nekrvácalo a aby sa vám tam nedostala infekcia, tak vám to prelepí tou fóliou. Starostlivosť o tetovanie v prvých dňoch po tetovaní je celkom taká, že musí byť. je to nutnosť, nemôžete to odflaknúť, väčšinou sa tetovanie natiera 3-krát až 8-krát denne, podľa toho, akého máte zložité a aké to bolo celá tá procedúra toho tetovania, aká bola zložitá, ako bola zdĺhavá, tak od toho to závisí, to vám teter samozrejme povie. No a natierate si to bepantenom, kalciovou masťou, tak sa to volá, aby sa vám vlastne zahojila tá rana, alebo teda tá koža na tom tetovaní. Dobre, ďalšia otázka, ktorú veľmi často dostávam a ktorú dostáva si každý s tetovaním, je to, či tetovanie bolí. Keď sa ma toto niekto spýta, ja primárne ako prvé odpovedám nie. Tetovanie nebolí, mňa tetovanie nebolí. Mám veľmi nízky prah bolesti, čiže mňa bolí šialene veľa vecí, mňa bolí všetko úplne strašne moc, ale tetovanie ma nebolí. Každý hovorí, že to môže byť niečím iným spôsobené. Počula som to, že vlastne pri tetovaní telo vyplavuje endorfíny, čo znamená, že zmierňuje bolesť. Počula som také, že proste tetovanie nebolí, pretože si rozhodnutá, že to chce, že ako dokážeš tú bolesť prekonať. Strašne je veľmi veľa teórií o tom. Jednoducho, ja z mojej skúsenosti viem, že ma bolí všetko, iba tetovanie nie je proste. Ďalšia otázka je, čo urobíš, keď sa ti tvoje tetovania prestanú páčiť? Tak si ich dám pretetovať. Dám si z nich urobiť iné tetovania. Samozrejme, že som nad tým rozmýšľala, pretože veď mám tetovanie, ktoré mám teda 5 rokov
a tie tetovania sa tak okúkajú, ale nemám zatiaľ tetovanie, ktoré by sa mi prestalo páčiť. Ak sa mi nejaké tetovanie prestane páčiť, tak naozaj budem ako prvé rozmýšľať nad tým, že si ho dám niečím iným pretetovať, niečím, čo ma bude v tej dobe vystihovať. No a ak by to bolo tak, že naozaj už tetovanie nechcem, tak vždy je tu možnosť ako odstranenie laserom, ktorá ale teda nie je úplne príjemná. A je teda aj drahšia ako samotné tetovanie, aj bolestivejšia ako samotné tetovanie. Ale veľmi často teda mi hovoria, že máš tetovanie na bruchu, čo budeš robiť, keď budeš mať deti, čo budeš robiť, keď proste priberieš 50 kg. Keď priberiem 50 kg, tak budem fakt hnusná. A bude jedno, že či som celá potetovaná, alebo že či proste nie som potetovaná. Jednoducho, ja viem, je to vec, ktorá sa mi naozaj nemusí už za 4 roky páčiť. Momentálne, ako som teraz, tak ja som so všetkým spokojná a hovorím, už mám tetovanie, ktoré mám 5 rokov, takže ja som s nimi spokojná a zatiaľ to nebudem nejako riešiť, že by som si išla dať teraz niečo odstraňovať laserom. Toto som už počula veľakrát a toto je celkom vtipné. Dovolila by si svojim deťom mať tetovanie? Nie. Nie. Keby mi moje dieťa povedalo v 15 rokoch, že mami, idem si urobiť tetovanie, tak mu poviem, že v žiadnom prípade, ak si to dáš urobiť, tak si u mňa skončil, proste v živote už nedostaneš ani cent, môže sa odsťahovať a koniec. Pretože viem, že keď má proste človek 15 rokov, nedokáže to tetovanie vybrať správne, nedokáže mu vybrať správne miesto. Plus, keď má človek 15 rokov, nezoberú ho do normálneho tetovacieho štúdia, musí mať povolenie od rodičov. No a nie vždy v takých tých pofidérnych tetovacích štúdiách vám to urobia správne. Koľko stojí tetovanie? To je tiež veľmi častá otázka. To sa samozrejme líši od tetovacieho štúdia a od veľkosti tetovania. Mnoho tetovacích štúdií to má tak, že proste základ je 30 a pod 30 sa nejde. Ako keď si dáte vytetovať jednu takto túto čiarku, tak zaplatíte 30 €, pretože to je minimum pre nich. Sú samozrejme tetovacie štúdia, kde sa dá s nimi dohodnúť, kde čím viac máte od nich tetovaní, tak tým menej platíte, alebo tým sú tie ceny také zhovievavejšie. Ale naozaj to tetovanie je vec, do ktorej sa oplatí investovať. A netreba ísť po tých cenách, netreba ísť hneď do toho najlacnejšieho tetovacieho štúdia, proste dá si to urobiť za 3 €, ale naozaj možno, že si na to treba našetriť a treba si vybrať správne to tetovacie štúdio a dá sa vybrať aj u nás na Slovensku, proste dajú sa vybrať tetovacie štúdia, kde je pomer cena kvalita úplne v poriadku a proste nezrujnuje vás jedno jediné tetovanie, ale budete ho mať za to pekné. Takže myslím si, že v tomto sa neoplatí nejako extra šetriť, lebo potom budete mať na doživete niečo, čo sa vám nebude páčiť. Dobre, tak toto bolo teda také video malinké o mojich tetovaniach. Ja dúfam, že sa vám to páčilo. Ak by ste ešte mali nejaké otázky na mňa ohľadom tetovania, tak určite sa ich môžete spýtať, ja sa vám pokúsim na ne odpovedať. Chcem teda naozaj ešte nakoniec povedať, že je veľmi dôležitý ten výber toho, čo si dáte a kam si to dáte, ako si to dáte a kedy si to dáte, u koho si to dáte, pretože ako som už povedala, budete to mať úplne navždy a na doživote a vidíte, že aj po 5300 rokoch to tetovanie vaše bude viditeľné, takže nechcete predsa, aby bolo nejaké nepekné alebo možno, že zle urobené. To by bolo asi všetko z tohto osvetového videa, čo som dnes urobila. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, nezabudnite mi dať like. Ak ste mi ešte nedali odber, tak budem tiež rada, ak mi ho dáte. No a naozaj vás chcem teda poprosiť o to, že ak máte nejaké námety alebo návrhy na to, o čom by som mohla natočiť ďalšie takéto kecacie video, no tak mi to napíšte dole do komentárov, aby som vedela, čo vás zaujíma o mne, alebo čo vás všeobecne zaujíma. Tak ja vám teda ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce. Ahojte.